Slovenský futbalový zväz nás oslovil s jasnou víziou. Zabezpečiť prvotriednu kvalitu jedla a servisu na majstrovstvách Európy hráčov do 21 rokov na Slovensku. Zadanie bolo ambiciózne. Jedlo muselo chutiť rovnako skvelo na všetkých 8 štadiónoch. Hlavne vo VIP priestoroch a skyboxoch, ale zjednotená ponuka jedla sa mala servírovať aj futbalovým tímom, rozhodcom, dobrovoľníkom, aj pracovníkom UEFA Office. A nie len to. Menu malo reflektovať slovenské chute, byť moderné, udržateľné a stavať výlučne na lokálnych ingredienciách. 5 mesiacov intenzívnej prípravy preverilo každú stránku nášho remesla. Absolvovali sme obhliadky štadiónov po celom Slovensku, rokovali s lokálnymi gastropartnermi. Navrhli a vyladili sme originálne menu s dôrazom na kvalitu a udržateľnosť. Zostavili sme špeciálny tím supervízorov s jediným cieľom dohliadnuť na každý detail a garantovať rovnakú kvalitu na všetkých miestach. Premyslená stratégia obsiahla všetko. Komunikáciu, technológie, inventár, logistiku, sponzorov, personál a aj krízové scenáre. Neexistoval detail, na ktorý by sme nemali plán. Pre šampionát sme vytvorili 3 gastronomicky kreatívne rotácie menu. Slovenská kuchyňa oživená moderným twistom a inovatívnymi technikami. A vždy z toho najlepšieho, čo ponúka náš región. Zostavili sme unikátny kalkulačný menu book. Každý recept, každá porcia bola zdokumentovaná s presnými gramážami, postupmi a fotografiami. Naši kuchári s ním osobne navštívili kuchyne všetkých partnerov, aby doladili chuť, technológiu aj servis do najmenšieho detailu. V rámci udržateľnosti sme o menu návštevníkov informovali prostredníctvom QR kódu. Samotný šampionát pre náš tím znamenal 3 týždne intenzívnej práce, 31 zápasov na 8 štadiónoch v 8 mestách. Košice, Prešov, Žilina, Trenčín, Nitra, Dunajská Streda, Trnava a Bratislava. Zapojilo sa 800 akreditovaných členov cateringového tímu. Obslúžili sme 36 478 strávníkov. Každá porcia musela spĺňať rovnaký vysoký štandard. Na východe aj na západe Slovenska. Koordinácia tímov, dodávok a servisu na celom území Slovenska bola logistickou operáciou na úrovni veľkej expedície, ktorú by sme ale nezvládli bez našich partnerov na štadiónoch. Spolu s nimi sme priniesli jednotnú kvalitu naprieč 8 mestami a zviditeľnili modernú slovenskú gastronómiu na veľkom medzinárodnom podujatí. Pre Sharkam B&B Catering to bol produkčne najrozsiahlejší projekt v našej histórii. Obrovská výzva, ktorú sme prijali a zvládli. Byť súčasťou 4. najväčšieho futbalového eventu sveta je pre nás česť a záväzok do budúcna. Ďakujeme Slovenskému futbalovému zväzu a UEFA za dôveru a skvelú spoluprácu. Špeciálne poďakovanie patrí aj všetkým našim partnerom na štadiónoch. Ďakujeme!